Ahojte, vítam vás z Trenčína a v pozadí vidíme obrovský balón hneď pri hrade. Pekne. Čo to je sonda, či čo si vravel? Zabudla podotknúť, je to meteorologický balón. Meria počasie. Meteorologický balón. Merač počasia. Ďakujem. Idem pozrieť. Wow. Pekne. A zase tu máme kolobežky. No. No a takto to vyzerá pred stanicou vlakovou a je tu hneď autobusová v podstate stanica. A ten balón je tam pekný. No, tak zatiaľ sa s vami lúčim. Ahojte a prajem vám pekný slnečný mík.